Michal sa opýtal. Tamara povedala áno. Začína sa ich spoločný príbeh plný lásky, dôvery a krásnych snov. Spoločne objavujú, čo znamená byť dvaja na jednej ceste, plnej nádeji a vzájomnej podpory. Láska, ktorá spája ich srdcia i celú rodinu, prináša radosť a očakávanie krásnych dní, ktoré prídu. Zasnúbení, sľubujú si spoločnú budúcnosť. Kerena svadba. Heute Abend Bachtale.